predsedu vlády pre ekonomiku a ministra hospodárstva Richarda Sulika po zasadnutí vlády. Nech sa páči. Dobre, áno, prajem. Musím teda konštatovať, že vláda nerozhodovala a nebude rozhodovať o tom, či budú zavreté reštaurácie, fitness centra, divadla a kina. Môj názor na toto som v posledných dňoch, myslím si, že veľmi jasne vyjadril a dnes teda len s prekvapením konštatujem, že v podstate je to len slovo hlavného hygienika. Mám veľké pochybnosti o tom, či je správne, aby takúto veľkú moc mal v rukách hlavný hygienik, keďže vláda nesie zodpovednosť za vývoj v krajine. Tak ostáva mi nič iné, ako len konštatovať, že poza chrbát vlády a aj koaličnej rady budú zrejme dnešným dňom uzavreté približne 20 000 reštaurácií a nejaký už síce menší, ale predsa len sú to stovky až tisíce fitness centier, divadiel a kín. Považujem toto opatrenie z ekonomického pohľadu za mimoriadne škodlivé a napácha to, doženie to do bankrotu stovky, možno tisícky prevádzkovateľov, reštaurácií a tých ďalších inštitúcií. Ostáva mi len dúfať, že to čoskoro skončí a som veľmi rád, že sa podarilo pár dní dozadu presadiť na vláde, že núdzový stav nebude trvať 90 dní, ale 45, takže do polky novembra. Aj keď, ako mi bolo vysvetlené, kompetencia hlavného hygienika siaha aj za núdzový stav, respektíve aj keď taký vyhlásený nie je. Som veľmi smutný z tohto vývoja. Úplne zbytočne si kazíme ekonomiku. Som presvedčený o tom, že stačilo sa venovať najmä tým, alebo hlavne tým miestam, kde sa zistili ohniska nákazy a netrebalo zatvárať celú krajinu. Bohužiaľ, stalo sa tak. Toľko z mojej strany. No tak to čas prinesie, nemusím poznať vopred všetky moje kroky. Dôležité je sa teda len vždy nad nimi zamyslieť. Čo sa týka rozpočtu, tak Jan Oravec, štátny tajomník na ministerstve hospodárstva, je mimoriadne zdatný človek v oblasti rozpočtov. Ja som teda jemu zveril celú túto agendu a tie rokovania viedol on za ministerstvo hospodárstva a preto aj úplne pochopiteľne bol dnes ráno od 6. hodiny na vláde on, preto lebo ako prvé boli prerokované body 1, 14 a 15, ktoré súvisia s rozpočtom. Potom sme sa vymenili. Všetko je v rukách hlavného hygienika. Prosím vás pekne, kladte tieto otázky jemu. Mňa teda len naozaj prekvapuje, že vláda, ktorá nesie politickú zodpovednosť, ktorá má aj mandát, ktorý zišiel v celoslovenských tajných všeobecných voľbách a nesie zodpovednosť, že vlastne do tohto podľa zákonov nemám moc čo rozprávať. Myslím si, že toto by sme mali zmeniť. Toto sú veľmi dôležité veci. Možno 2/3, možno 4/5 vecí, o ktorých rozhodujeme na vláde, je menej dôležitých ako to, či uzavrieme prakticky na dobu neurčitú 20 000 reštaurácií. Takže tu si myslím, že v blízkej budúcnosti bolo dobre to napraviť tak, aby takéto rozhodnutia musela schváliť vláda a nie hlavný hygienik. Aby nemali národné
No nie je ten bod úplne jasný a aj zdatní právnici sa okolo tohto sporia. V našom klube to konkrétne znamená, že Ondrej Dostal má veľmi silné obavy, ale na druhej strane Alois Baraník hovorí, že s týmto sa dá fungovať. Ako teda vidíte, je to náročná právna otázka a ja nie som expert v oblasti právnej vedy, neviem vám odpovedať, ale v zásade musí platiť, že ak štát nariadi niečo, čo spôsobí finančnú škodu alebo ekonomickú škodu komukoľvek, tak mal by mu to nahradiť. Platí to pri vyvlastnení a analogicky toto musí platiť aj pri zatvorení prevádzky. No o tom je práve ten spor, že či to naozaj ruší, či naozaj nebudú mať nárok. Hovorím vám, že nie je to, je to náročná právna otázka. Rovno priznávam, nie som expert v oblasti právnej vedy, neviem vám odpovedať. Ministerstvo hospodárstva alebo strana SAS alebo oboje sú dostatočne zastúpené aj na pandemickej komisii, aj na ústrednom krízovom štábe. Čiže neplánujem tam chodiť pravidelne, mám ešte aj iné úlohy, ale ak znovu dojde k takémuto vážnemu rozhodovaniu, tak budem určite požadovať predtým koaličnú radu. Ja som tak nejak rátal, že automaticky o dôležitých veciach sa budeme radiť v koalícii. Tentokrát bola koalícia obídená vo vážnej veci. Tak uvidíme, ako sa to vyvinie. Treba sledovať najmä tie ohniská, kde teda tá nákaza, odkiaľ sa tá nákaza šíri, tam treba najmä konať, no musíme počkať ďalší vývoj. Okrem toho si myslím, že mali by sme sledovať nielen čísla infikovaných, ale, a tie považujem za dôležitejšie, čísla chorých a počet úmrtí. Nebudem sa vyjadrovať k interným veciam. Ja som to práve vysvetlil, preto, lebo poslal som niekoho, kto je zdatnejší v tej oblasti. Ja si myslím, je veľmi mylná predstava si myslieť, že minister je vo všetkých oblastiach zároveň aj ten najväčší expert. Minister nie je ani mikromanažer. Minister je ten dirigent, ktorý keď má k dispozícii silný orchester, ktorý keď si vytvorí dobre zohratý tím, tak má na rôzne oblasti rôznych ľudí, ktorí ten job urobia lepšie ako on sám. Toto je moja úloha. Ja som si dal dokopy veľmi zdatných ľudí. Keď je reč o schémach, ktoré musí schváliť Európska komisia, tiež to neriešim ja osobne, mám na to experta. Keď ide o štátny rozpočet, mám na toto experta. Keď ide o energetiku, mám na to zase niekoho iného. Ja mám teda to veľké šťastie, že mám okolo seba silný tím a preto si aj stíham robiť robotu a nemusím sa venovať mikromanažovaniu. Nemám vedomosť o tom, že Veľká Británia by zatvorila po celej krajine reštaurácie. Celej krajine? Čiastočne. A to presne navrhujem aj ja. Zavrime reštaurácie v tých okresoch, kde sú ohniska nákazy. To dáva logiku. Zatvárať reštaurácie v Poltári
kde bol jeden nakazený za neviem aké obdobie, to nemá fakt žiaden zmysel. Čo sa týka, prepáčte, ešte chcem dokončiť, čo sa týka všeobecne tých opatrení, neexistuje niečo ako sada overených správnych opatrení a ktorá krajina to spraví, tá vyhrala s koronou. V každej krajine je to inak, aj tá situácia v každej krajine je iná. Preto je správne, že to tie krajiny zvažujú a upravia tie opatrenia alebo prispôsobia situácii, ktorá v tej krajine je daná. Ak my teda vieme, že na Orave sú ohniska nákazy, zatvárajme reštaurácie a fitness centra tam. Ale nezatvárajme ich všade na Slovensku. Prosím? Tak mali na to oni svoje dôvody a ja hovorím, že ak je ohnisko nákazy na Orave, tak zatvorme reštaurácie tam. My podporíme tento návrh. Je to dohoda z koaličnej rady. SAS sa vždy drží na dohody, ktoré uzavrela. Toto nechám na tých ľudí, ktorým to spadá do zodpovednosti. A tie vlaky zadarmo, ja som nepovedal, že to budem navrhovať, ale dával som to len do porovnania, že ak teda hlavný hygienik, ktorý teda o tomto celom tu rozhoduje, má pocit, aj spolu s jeho pandemickou komisiou, alebo už jedno s kým, má pocit, že treba obmedziť mobilitu, tak si myslím, je veľmi blízka myšlienka, zrušiť vlaky zadarmo. Ale to zjavne téma nebola. Ale zatvárať reštaurácie tam, kde nie sú ohniská nákazy, tak no, čo vám na to povedať? Kúpele Sliač budú, tá rekonštrukcia bude drahšia ako 30 miliónov eur a oni budú financované z eurofondov a ja teda dúfam, že v rámci plánu obnovy. Taká je aj dohoda na koalícii a nemám pochybnosti, že by nebola dodržaná, ale dúfam, že to bude technicky možné to spraviť, lebo aj Únia ešte má do toho čo rozprávať. A tých 30 miliónov eur bolo myslené kvázi na predfinancovanie, lebo tie peniaze z Únie tiež chvíľku trvajú, tak aby sme neboli brzdení. No a momentálne prebiehajú také tie úvodné práce, to znamená, potrebujeme pasportizáciu budov, to je 47 jednotlivých budov, potrebujeme vedieť, ktorá je v akom stave, pripravujeme sa na možno až medzinárodný tender ohľadne architektonických riešení a tak ďalej, čiže tieto práce momentálne prebiehajú. Prosím? No, to by bol veľký úspech, keby to bolo v budúcom roku, áno. A druhá otázka sa týka schém pomoci z Európskej únie, kde sme teda kritizovaní, že čerpáme úplne najmenej zo všetkých štátov EÚ. A ako pani Remišová povedala, je to na jednotlivých ministerstvách, čo žiadajú. Takže aký je váš návrh, ktorý je najslabší? Ministerstvo hospodárstva vyčerpalo všetky eurofondy, ktoré malo k dispozícii. Dokonca sme ešte čerpali niektoré zo školstva. A možno dojde teraz k dohode, lebo máme o to záujem ešte nejaké čerpať, ktoré nemalo vyčerpané ministerstvo dopravy. Čiže ja viem odpovedať za ministerstvo hospodárstva, ale všeobecne očakávam, že pani ministerka Remišová, ktorá teda má tie eurofondy ako celok na starosti, že naozaj navrhne také zmeny, ktoré výrazne zrýchlia čerpanie eurofondov. No, napríklad na tzv. Seal of Excellence projekty. To sú projekty, ktorým dala Európska komisia niečo ako pečať výnimočnosti, po slovensky ventilček kvality. A tieto projekty znamená, že tieto projekty sú spôsobilé, alebo sú dostatočne dobré na to, alebo sú hodné podpory, to je asi najlepší výraz. Tie som aj navrhol,
teraz do toho balíka REACT-EU, tam ich pani Remišová nezaradila, ale no tak sú ešte iné možnosti, napríklad práve tá možnosť s ministerstvom dopravy, čiže na tomto robíme, my už vlastné peniaze máme vyčerpané, takto zazmluvnené, aby som bol korektný. Dotknutým prevádzkam? Toto si zobral za úlohu premiér osobne, aj sa v tomto duchu vyjadril a držím mu palce, aby to spravil čím skôr, lebo tie zatvorené reštaurácie, fitness centra, divadla a kina to budú naozaj veľmi rýchlo potrebovať. Ďakujem veľmi pekne.